Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Začíname novú sériu, budeme sa venovať jQuery. jQuery je javascriptová knižnica vytvorená Johnom Rezigom. Development wise, I do a lot of JavaScript development. I'm the creator of jQuery and I originally created Processing.js amongst many other things. Ako ste sa dozvedeli vo videu, John Rezig vytvoril nielen knižnicu jQuery, ale vytvoril aj Processing.js. Processing.js to je processing, ktorý je písaný v Java, skompilovaný na JavaScript tak, aby ho bolo možné používať na webových stránkach. Je rozdiel medzi P5.js. P5.js píšete processing priamo v JavaScripte, a Processing.js, ako som už povedal, píšete program v Java. Takže máme vlastne tri vetvy processingu. Javový processing, potom Processing.js, čo je Java skompilovaná do JavaScriptu, a P5.js. Ak vás zaujíma processing, tak vám veľmi odporúčam stránku Kodovací vlak. Vráťme sa však ku jQuery. Čo je to jQuery? jQuery je rýchla, malá a na funkcionalitu bohatá javascriptová knižnica. Umožňuje nám prechádzať DOMom, čiže objektovým modelom dokumentu. Umožňuje nám manipuláciu, umožňuje nám pracovať s udalosťami, animáciami, a využívať omnoho jednoduchšie Ajax. A dôležitá vlastnosť je to, že umožňuje túto prácu naprieč rôznymi prehliadačmi. Tu si môžeme stiahnuť jQuery. Máme na výber viacej možností. Môžeme si stiahnuť klasický jQuery súbor. Môžeme využiť NPM Bower, alebo môžeme využiť Content Delivery Network. Ten Content Delivery Network má tú výhodu, že je pravdepodobné, že návštevník vašej stránky už navštívil nejakú stránku, ktorá využíva jQuery, a tak už má jQuery stiahnuté vo vyrovnávacej pamäti. A vtedy sa nemusí to jQuery opäť stiahovať, takže to môže byť rýchlejšie. Prejdeme do konzoly. Vytvoríme si tu priečinok, v ktorom budeme pracovať. Jeho meno bude jQuery. Presunieme sa do tohto priečinku. A otvoríme tu náš editor. Ja budem používať VS Code, čo je editor od Microsoftu. Vytvorím si prvý súbor menom index.html. Využijem emmet, takže napíšem len vykričník. Tu vidím, čo sa stane, keď stlačím tabulátor. Zmením titulok na jQuery. No a musím nejako tú knižnicu dostať do tohto indexu. Tak vrátim sa do terminálu, využijem Bower, ktorý som si nainštaloval pomocou npm. Musíte mať nainštalovaný Node.js. Dáme nainštalovať jQuery. Nainštalujem si aj Bootstrap. Bootstrap to je CSS knižnica. Vidíme, že nám tu vznikol priečinok Bower komponenty, v ktorom nájdeme aj ten Bootstrap, aj jQuery. Tak najskôr v hlavičke si pridáme odkaz na CSS menom Bootstrap. Takže cesta bude
komponenty boveru. Je tam nie pomlčka, ale podtržitko. Lomeno bootstrap. Lomeno dist. Lomeno CSS. A lomeno bootstrap CSS. Môžeme si skontrolovať, či ten odkaz je správny. Stlačím command a kliknem. Funguje to. No a na konci tela získam ešte prístup k jQuery. Takže začína to rovnako. Bower komponenty lomeno jQuery lomeno dist lomeno jQuery.js. Vyskúšame si aj tento odkaz. Funguje aj ten. Používame verziu 3.2.1. Uložíme to. No a teraz potrebujeme ešte nejaký server. Ten som si nainštaloval globálne pomocou NPM Node Package Manageru. Takže ho môžem spustiť. Server sa volá Light Server. Naša stránka bude na localhost 2.3000, to je port. Zobrazíme si konzolu, alt command i. A vyskúšame napísať $, čo je symbol pre jQuery. A zavoláme tú funkciu. Vidíme, že je to veľký objekt, ktorý má veľa vlastností. Môžeme to zavolať aj pomocou jQuery. Je to to isté. Ale budeme používať dolarovú skratku. Pridáme si ešte ďalší skript. Bude to 1.js, kde budeme písať JavaScript a pridáme ho za tento riadok, kde sme si natiahli jQuery. Uložíme. No a do tela pridáme nejaký div a ukážeme si tri spôsoby výberu prvku z domu. Tak dáme obyčajné div a dáme tam nejaký text. Stará cestička už bola dlho opustená a starý smraďoch rum bol hlavným dôvodom, prečo zostávala opustená. Uložíme. No a teraz, keby sme chceli získať prístup k tomuto divu, tak použijeme funkciu jQuery a selektor bude div. Tu sa dáva ten selektor ako reťazec. No a vidíme, že sme získali prístup k
tomu div, je to kolekcia, niečo ako pole, tu je jeho multiprvok. Toto by sme mohli samozrejme písať aj do tohto súboru, ale zatiaľ budeme využívať konzolu. Pridáme ďalší div, tento raz tam pridáme nejaké ID, dáme room, nemali nič, čo by sa im dalo ukradnúť. Mali toho vlastne ešte menej. Uložíme. Znova môžeme použiť tento selektor a vidíme, že teraz sú prvkami tej kolekcie už dva prvky. Obyčajný div a div z ID room. Keby sme chceli získať prístup iba k tomu divu z ID room, tak by sme použili takýto selektor. Opäť uvodzovky, apostrofy a ID má značku takú ako v CSS. Tento hashtag a dáme room. No a teraz sme získali prístup iba k tomuto druhému divu. Pridáme tretí div. A teraz pridáme nejakú triedu. Žobrák. Automaticky sa nám pridá tá trieda k divu. Aj žobráci potrebujú niekoho, na koho by sa mohli pozerať z hora. No a tú triedu žobrak pridáme aj k tomu prvému divu. Uložíme to. No a teraz, keď použijeme tento základný výber, získame prístup k divu, ku ktorému patrí trieda žobrák, divu z ID room a k ďalšiemu divu, ktorý tiež má triedu žobrák. Keby sme chceli získať prístup iba k prvkom, ktoré majú triedu žobrák, tak použijeme bodku. Presne ako v CSS. Žobrak. No a získali sme prístup iba k divom, ktoré majú triedu žobrak. Končím túto lekciu, kde sme si ukázali tri spôsoby výberu elementov z domu pomocou značky, pomocou ID a pomocou triedy.